Hľadáte darček pre syna? Je dôležité zamyslieť sa nad tým, čo práve potrebuje. Iný darček by ste predsa kúpili maturantovi a iný mužovi po 30. Kupovať darček pre mladého chalana, to je vždy veľký problém, ale je veľmi dôležité si uvedomiť, že aj oni majú tie svoje formálne chvíle a potrebujú sa obliecť na maturitu, alebo na ples, alebo na promocie. A preto biela košela je absolútne fantastická, to je vec, ktorou nemôžete nič pokaziť. Keď máte problém s tým vybrať tomu chalanovi správnu veľkosť, tak jednoducho len doneste košelu, ktorú nosí, prípadne tričko, ktoré nosí a my už vám pomôžeme. Ak je váš syn trochu starší, má okolo 25-35 rokov, tak košelu využije na 100%. Je to skvelý darček, pretože chodí určite do práce, chodí na rôzne spoločenské udalosti a fantastická vec sú tieto naše strečové košele, ktoré sa veľmi dobre perú, skvelo sa nosia, máte pocit, že máte na sebe tričko, nie košelu. A najmä pre vás je to veľmi jednoduché, pretože sú to veľkosti S, M, L, XL, takže veľkosti sa určite trafíte. Muži po 30-ke si potrpia na nadčasovosť a praktickosť. Preto je super darček pullover, rolák alebo nejaký polorolák. Ale čo je veľmi dôležité, je materiál, z ktorého je vyrobený. Zvolte bavlnu, v prípade vlnu, alebo ideálne niečo, čo má ešte aj prímes kašmíru. Pretože kašmír, to je materiál, ktorý keď si raz oblečiete, tak už ho nikdy nechcete vyzliecť.